Ahojte! Pokiaľ zháňate sviežu a chuťovo vyváženú tortu alebo koláčiky na oslavu, svadby alebo krstiny, tak ste klikli správne. Som Ivana a dezerty, ktoré pre vás sama pečiem, sú plné kvalitných a čerstvých surovín, ako sú vajíčka z voľného výbehu, belgická horká čokoláda alebo 100% orechové pasty. Torty plným krémom na báze mascarpone sú svieže, nadýchané a primerane sladké. Prioritou je pre mňa prirodzený pôvod surovín, takže torty a koláčiky, ktoré si odo mňa odnesiete, neobsahujú žiadne škodlivé umelé farbivá alebo príchute. Všetky farby a príchute dosahujem množstvom ovocia a orechov. Vaše objednávky si môžete vyzdvihnúť u mňa vo výrobni na Bakošovej 3 v Lamači. Dostanete sa ku mne jednoducho po obchvate z ktorejkoľvek časti Bratislavy, zídete na výjazde pri Boroch a už je to len malý kúsok ku mne do prevádzky. Konkrétne info o parkovaní alebo MHD nájdete na podstránke Kontakt a objednávku si môžete vytvoriť cez jednoduchý formulár, kde si vyberiete presný dátum a čas, kedy si prídete koláčiky vyzdvihnúť. Takže určite neváhajte, vyberte si svoju obľúbenú príchuť a ja vám ručím za to, že si spolu so svojimi blízkymi veľmi pochutnáte.